sa Nigel. Teda volal som sa tak. Škol som volal CD. Niekto nevýrazný, bezvýznamný. Ale keď spolužiaci potrebovali úlohu či odpisovať na písomku, na to som im bol dobrý. Okrem toho, že v triede som vyvrhel, v decáku, kde som skončil, som šikanovaný. Buď odo mňa chceli prachy, jedlo, alebo ma zbili len tak, pre istotu. Raz som začul, ako sa spolužiaci rozprávajú o internetových mýtoch, ako je používateľ 666, alebo Slenderman, či samotné knieža temnôt. Hovorili o tom, ako jeden nemohol vypnúť počítač, a to aj vtedy, keď ho vytiahol zo zásuvky. Iný zas hovoril o tom, ako videl Jeffa zabijaka, ďalší tvrdil, že zahliadol bezokého Jacka. V domove som si vystrel počítač a preklepol som si tieto veci. A našiel som aj návod na rozhovor s temným princom. Písalo sa tam, že počas splnu treba ísť do kostola, chrámu, proste na sväté miesto. Treba si so sebou vziať sol, nejaký predmet z detstva, nejakú hračku, krstnú sviečku a zo svätostánku treba vybrať hostiu. Zo soli musíme urobiť kruh, v ktorom bude pentagram, do ktorého stredu položíte objekt z detstva a hostiu. Urobíte ďalšie dva kruhy, taktiež s pecípou hviezdou, presne v 60 stupňovom uhle, aby pentagramy tvorili vrcholy rovnoramenného trojľaníka. Ja by som sa mal postaviť do pravého rohu pri pohľade od dverí. Našťastie sme v domove mali taký menší chrám. Mali oltár, ambona, svätostánok a všetko, čo má v minikostole byť. Všetko som spravil podľa inštrukcií. A mimochodom som zabudol, že predtým, ako sa postavíte do rohu, musíte zapáliť sviečky. A teraz musíte len čakať na posledný polnočný úder. Bum! Zazvonil zvon na veži posledný krát. Ostal som stáť, vo vnútri pre istotu som sa pozrel pred seba. Sekundy mi pripadali ako minúty a minúty ako celá večnosť. Zrazu sa zabuchli dvere na kaplnke. Boli obrovské. Chcel som sa otočiť, ale moje telo ma neposlúchalo. Skúšal som zodvihnúť nohu, ale ako by sa prilepila k zemi. Celý som stúhol. A už som počul kroky. Zneli, ako keby mal dotyčný na sebe čižmy s tvrdou podrážkou. Kroky sa rozliehali po celej neskoro gotickej kaplnke. Prišiel predo mňa. Nevidel som mu tvár, lebo bol ku mne otočený chrbtom. V čere chrámu som im rozpoznal dlhý kabát, čižmy a dlhé vlasy. A on nemal žiadne rohy alebo iné atribúty, ktoré by ste čakali u princa temnôt. You look gorgeous. Neviem, prečo hovoril po anglicky, ale preto som sa mu poďakoval. Nastalo ťaživé ticho. Nakoniec sa ma spýtal. Who are you? Why you wanted to see me? Ja bol som v šoku. Predstavil som sa mu a zjavil mu moje úmysly. Ako napríklad, že chcem vedieť telekinéziu, alebo sa dostať druhým do hlavy a čítať im myšlienky, alebo ovládať druhého. Well then, I'll teach you to these skills. But you must take a place of shadow. When the moon will be full again, I'll be waiting. Nevedel som, čo na to povedať. Už sa chcel vypariť, ale povedal som mu, nech mi ukáže tvár. Face is not important. You were expecting some horns, legs of gold, or else. Just imagine of your sleazy humanity. I can be anyone, anything. I am powerful. A zmizol. Jednoducho zmizol. Ani neviem, ako ma opustila stuhnutosť. Hlavou mi prebehla. Nigel, musíš zahľadiť stopy. Tak som sa pustil do upratovania. Týždeň po mojom prvom stretnutí som v izbe uvidel tieň. Nie taký na stene, ale bola to postava. Celá čierna a vychádzali z nej akoby výpary. Mala červené oči a ženské obrysy tela. Len som ju zahľadol kútikom oka, ale bola úžasná. Mesiac prešiel ako voda. Všetko som nachystal, som zaspieval svoju melódiu a on prišiel. Get out of sight. Vystúpil som z obrazca a pocítil som silu. Light the candles. Ja nevedel som, ako to mám spraviť. Jednoducho som myslel na chmot a na to, ako ho zapaľujem. Zapaľovačom a zavrel som oči. Keď som ich otvoril, horeli len tie, ktoré som zapalil pred obranom. Sústrelil som sa silnejšie. Znovu som zavrel oči a nič! Satan bol ku mne stále chrbtom, stále predo mnou a nič nerobil. Žiadna akcia. Na môj stratený pohľad ani sa nepohol. Skúsil som to teda ešte raz. A ešte raz. Až kým sa nestalo niečo zvláštne. Sviečky zhasli. Tie prosté sviečky zhasli aj napriek tomu, že som ich zapálil. Teraz som už bol nasratý. Nezatváral som oči, len som myslel na plameň a na oheň. Nameril som ruku priamo na miesto so sviečkami. A ono sa to podarilo. Všetky sviečky naraz zblkli a horeli príjemným svetlom. Always be angry. Only anger can do something. Celé to hovoril mäkko a príjemne. Celkovo mal príjemný hlas.
Po dlhom tichu zodvihol ruku a namieril ju na orgán. Píšťali vyfúkli nánosy prachu a paučín, pričom orgán zahral nádhernú melódiu. I'll came by 1 month. Use your power correctly. And do not kill anybody. A zmizol. Každé naše stretnutie bolo iné. Buď ma naučil niečo nové, alebo mi ukázal, ako zosilniť už naučené kúzla. Ak sa to tak dá nazvať. Moja výuka trvala rok. Mal som sa s ním stretnúť 2. januára o polnoci, ako zvyčajne. Prišiel a ukázal mi, ako byť neviditeľný. A ako kontrolovať myseľ ľudí. A zas povedal, aby som nikoho nezabil. Musel som sa ho opýtať, že prečo? A on sa nadýchol a v hlase mu zaznela neistota. If you kill somebody, you'll turn into a shadow. By the day you'll be human. By night, entity. You will be immortal. So you wouldn't die. But being shadow is a curse. It could be broken by true love. But who can love if the lover could kill anybody at any time? See you in the hell, gorgeous Luke. That's your new name. Prešli 3 roky. Svoju mocou využíval poriadne. Nikoho som nezabil a že raz sa to stalo. Bol to obyčajný deň, s frajerkou sme šli do kina. Keď sme vychádzali z kina, zastavil nás chlapík, namieril na nás zbraň a chcel peniaze. Nedal som mu a on ju zabil. Vtedy som sa neovládol a podpálil som ho. Zo dňa na deň sa moja osobnosť stávala temnejšou. Krvi ako droga, stačilo užiť raz a ste na nej závislí. A tak som zabíjal, každú noc jeden ľudský život. Nezáležalo mi na tom, či je to muž, žena či dieťa. Vrátil som z pasie, ako mi to pripomenul vládca pekla. A poriadne mi to sťažil. Poslal po mňa lovca. Cez deň je to zmrzlinár, ale po 6 hodine po obede sa mení na klauna. V čiernom pásikovom úbore s bielou tvárou, čiernym úsmevom, plným bielých tesákov. Na konci dlhočesných rúk má pazúry a v očiach 1000 pekelných ohňov. Proti nemu sme slabí. Nami myslím všetky creepypasty, bezokého Jacka, Jeffa Zabijaka, Slendyho a mnoho iných. A kto je lovec? Rozosmiatý Jack.